Ahojte, v tejto videorecenzii sa pozrieme na špeciálny konvertibilný notebook. Je to HP X360, bol predstavený už aj na CESe, tam sme ho videli. Teraz máme vlastne testovací kus u nás v Bratislave. Pozrieme sa, čím je tento notebook zaujímavý a čím nás naopak mierne sklamal. Poďme na to. Aktuálny model HP Spectre X360 je vlastne nástupcom minuloročnej série Spectre X360. Prešiel tu nejaký facelift tela, máme tu najnovšie komponenty, samozrejme procesor Intel najnovšej 6. generácie. Je to konvertibilný notebook, ktorý je na pohľad veľmi pekný, každý ho obdivoval, to spracovanie je vynikajúce, hliníkové šasy, je dostatočne pevné. Nevýhodou je potom to, že sú ostrejšie hrany, takže treba si možno na to dávať pozor pri jeho prenášaní. V každom prípade teda notebook by sme mali asi prenášať v samostatnej kapsičke, ale nie každý to tak robí, respektíve teda v priehradke batohu alebo tašky. Čo sa týka toho spracovania, vyzerá naozaj veľmi dobre v takejto sivo-zlatej farbe. Logo Hewlett Packard je jemne vystúpené. Je to možno dizajnovo veľmi, veľmi pekné a nemuselo by to tu, povedzme, byť. Takou špecialitou je potom už podľa názvu, teda možnosť používať ho v niekoľkých režimoch, čiže buď takto, v režime tabletu, alebo teda v nejakom prezentačnom režime, takže to sa dá všetko prispôsobiť. Pravdepodobne, kde každý používa tento notebook asi v tom základnom režime, teda v režime notebooku. Prvá výhrada je teda k tomu, že klb je veľmi slabý, respektíve veko je veľmi ťažké. Hliník je síce fajn, ale má to svoj podiel na hmotnosti. Takže keď ho teda nejako používame a chceme si ho zobrať zo stola, tak to veko potom padá. No, toto je proste nepraktické, toto sa trošku nepodarilo. Buď mohlo byť veko silnejšie a prichytené, alebo teda mohlo byť ľahšie. Dobre. Skúšali sme ho aj v režime tabletu, to znamená, že v nejakom takomto režime ten notebook je veľmi ťažký. Ja teda osobne si neviem predstaviť to používať v režime tabletu. Je naozaj ťažký. Výrobca síce hovorí o 1,5 kg, ale jednoducho je to veľa. Je to veľa, možno že ideálne tak na kolenách. Ale držať toto v ruke a čítať si nejaký obsah, po 2 minútach to začne byť namáhavé. Ďalej je tu podsvietená klávesnica, s tým, že keď klávesnica nie je podsvietená, tak kláves F5, ktorý aktivuje podsvietenie, tak ten svieti permanentne. V BIOSe sa to dá vypnúť, skúšali sme to. Ďalšou vecou je technológia zvuku, čiže Bang & Olufsen, to je všetko v poriadku. Menšou nevýhodou je to, že opäť, tak ako pri iných modeloch HP, sa deaktivuje ten zvuk v prípade, že použijeme nejaký externý reproduktor alebo slúchadlá. To znamená, že o tú technológiu úpravy zvuku prídete, ak nepoužívate reproduktory, ktoré sú integrované v spodnej časti a sú dva, čiže klasická stereo zostava. Nevýhodou je, že ten zvuk sa dá možno použiť na nejaké filmy, na nejaké skypovania a tak ďalej. Na hudbu určite nie, na hry tiež nie. Každopádne a toto nie je herný notebook. Takže toto je taká menšia výčitka. Touchpad je skutočne nadrozmerný. Len málo kedy vidíme taký, povedzme, dvojito širokouhlý touchpad. Áno, môže zavadzať pri písaní. Je pravda, že tá kontaktná plocha je väčšia, ale zase veľmi dobre sa s tým ovláda tento konvertibilný notebook, takže skôr sa prikláňame k tomu, že toto riešenie bolo správne. Čo sa týka portovej výbavy, tak tá je povedzme v 13,3 palcovom tele nadštandardná, čiže 3 USB 3.0 porty, je tu HDMI port a je tu mini display port. A takisto klasická čítačka SD kariet. To všetko tu je, samozrejme kombinovaný audioport. Notebook sa veľmi dobre používa, klávesnica je veľmi tichá. Čo sa týka výkonu, tu nemáme čo vytknúť. Je tu Intel Core i5 6200 procesor, 8 GB RAM, 256 GB úložisko. Display je dotykový, samozrejme. A je tu použité Full HD rozlíšenie. Cena tohto zázraku je 1199 € pri tejto konfigurácii, ako som ju uviedol.
Cena je zaslúžená, je to proste stroj, na ktorom sa dajú strihať aj videá. To máme vyskúšané, toto video je ďalšie, ktoré sme strihali na tomto stroji. Notebook je 90% času je tichý, to znamená, že ho nebudete počuť. Samozrejme pri nejakom náročnejšom použití, ako napríklad konverzii zo strihaného videa, tak potom sa ozve aj ventilátor. Inak je to veľmi pohodlný pracovný stroj, nebyť teda slabšieho kolbu a možno nejakých nedostatkov, ktoré vyplývajú z toho viac efektnejšieho vyhotovenia ako praktickejšieho. Takže toto bol konvertibilný notebook HP Spectre X360. Je to bez pochyb zaujímavý kúsok, jednak po dizajnovej aj výkonovej stránke. Sú tu nejaké veci, ktoré sme mu vytkli, cena je 1199 eur. Je to dosť, ale je to právom zaslúžená cena za takéto zariadenie. Na cestovanie, do kancelárie, kdekoľvek, podsvietená klávesnica, skrátka, až na nejaké malé detaily, je to vynikajúci stroj. Nebyť, povedzme, nášho detailizmu, tak mu nemáme prakticky až tak čo vytknúť.